S modelom RS 680 Speed sme navrhli hrubovací kotúč s maximálnym úberovým výkonom. V našom teste začína s hmotnosťou 200 gramov a obrobkom s hmotnosťou 2576 gramov. Porovnávame model RS 680 Speed s vlajkovou loďou našich hrubovacích kotúčov RS 580 Extended a cenovo dostupným, ale veľmi obľúbeným modelom RS2. Každým z hrubovacích kotúčov sme brúsili čiernu oceľ 10 minút, aby sme na konci mohli porovnať opotrebenie a úber. Kým RS 680 bol vyvinutý s dôrazom na agresívne odstraňovanie úberu, pri RS 580 bola okrem rýchlosti v popredí aj životnosť. RS2 je prvou voľbou mnohých cenovo citlivých používateľov a vďaka zrnu z oxídu hlinitého stojí len zlomok ceny ostatných dvoch hrubovacích kotúčov. RS 680 Speed odstránil celkom 291 gramov oceli pri opotrebení 10 gramov. V prípade RS 580 Extended to bolo 194 gramov pri strate iba 6 gramov. RS2 zaplatil za svoj o niečo vyšší úber 207 gramov, celkom 23 gramov straty. Ešte raz v porovnaní. RS 680 dosahuje takmer o 30% vyšší úber ako RS 580, ktorý sa naopak vyznačuje o 40% nižším opotrebením. Pri lacnejšom modeli RS2 je vysoký úber výrazne na úkor životnosti. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.